ďakujeme krásne. Vidíme, že sa vám spomienka na tie staré dobré časy asi páčila, čo? Takže to sme si trošku zaspomínali na tých doktorov a krajčírov, čo nám tu vládli. 40 rokov tuším, alebo niektorým aj viac. Nech im tam zem ľahká, nech im to ešte dobre šíja, aspoň ďalších 40 rokov, ale bez nás, samozrejme. No ale zmeňme tému zase, čo sa bavíme o takýchto veciach. Zase sa vrátime k tým dievčatám, tentoraz však nie k sklamaným, oklamaným, ale skôr naopak by som povedal. Všetkým zamilovaným dievčatám, ktoré majú svojich, či už kamarátov, priateľov, milencov, manželov, alebo i bratov, bratrancov, a ak sú to aj také staršie náhodou, tak aj synov a synovcov, ktorí sú teda rozlezení po celom Slovensku v tých smiešných zelených návlekoch, v tých pakárňách tam, a že si plnia najčestnejšiu vlasteneckú. Tuším ešte aj povinnosť. My sme tomu hovorili, že základná vojenská služba Z2S1. Potom všetko skončí,